Viete, čo najviac poteší po úspešnom predaji? Keď vám klienti napíšu toto. Kúpu bytu nám riešila pani Knapová. Ochotne nám poskytovala informácie o nehnuteľnosti, aj keď ešte nebola ponuka zverejnená na internete. Na obliadke sa nám páčila prezentácia bytu, ale hlavne ľudskosť. Mala jasne stanovené pravidlá. Byt sa riešil podľa poradia a nie podľa toho, či chcete financovať kúpu hotovosťou, ako sa nám to stalo pri predchádzajúcich obhliadkach. O všetkých potrebných úkonoch nás vždy v predstihu informovala. Vďaka jej profesionálnemu prístupu prebehol celý proces veľmi hladko a ku spokojnosti všetkých strán. Bonus, popri tom všetkom sme sa aj veľa nasmiali. Ďakujeme a odporúčame všetkým. Pani Knapovú môžem ako maklérku jednoznačne odporúčiť. Oceňujem jej maximálne profesionálny a zároveň veľmi ľudský prístup. Predaj mojej nehnuteľnosti prebehol bez akýchkoľvek komplikácií a expresne rýchlo. V priebehu necelých 3 týždňov a za pôvodne dohodnutú cenu. Verím, že sa tak stalo aj vďaka jej citu pre detail pri príprave vkusného promo videa. Pri najbližšom predaji kúpe ju budem určite znova kontaktovať. Ak predávate byt a chcete pokoj v procese, napíšte mi.